ja všetko, čo robím v tejto škole, však budova je moja, škola je moja, tak v podstate nerobím pre seba. Nikdy. Aj však vidíte, ako mám budovu, hej, že 100-ročnú. Aj keď idem ku budove, nikdy si nemyslím, že je moja. Ja mám stále pocit, že niekto mi dovolil tu s takým povolením alebo s nejakým takým dovolením bývať nejaký čas. A takto pristupujem ku všetkému. Vítam vás, milí diváci, a srdečne vítam aj Evu Vedru-Kačkovú, zakladateľku a majiteľku masérskej školy ZAMAS. Ako by ste predstavili masérskú školu ZAMAS tým, ktorí o nej ešte nepočuli? Sme vo Vrútkach. Vrútky sú hore na severe Slovenska, v krásnom prostredí, v Turčianskej kotlinke. Je to malinké mestečko, naše Vrútky, máme len 7,5 tisíca obyvateľov. Je tu veľmi pekne, malebne. Máme vlastnú budovu, kde sa dá aj spať, kde môžete aj spať. Takže keď ste u nás na kurze, tak môžete si tu variť, môžete si tu piesť, môžete tu žiť, môžete si tu užívať a potom ísť vlastne preč. Snažíme sa vytvoriť, keď by som mala povedať o ZAMASe, asi takéto najjednoduchšie, aby bola rodinná atmosféra, aby sa tu ľudia dobre cítili. To je celé. To je celá naša filozofia ZAMASu. A čo vás inšpirovalo k založeniu masárskej školy ZAMAS? Čo ma inšpirovalo? U mňa zlosť. Naozaj, ja keď mňa niekto naštve alebo niečo naštve, tak ja proste nie som ten typ, ktorý sa topí v tom a stále akože, bože, ako mi niekto ubližuje. Nie, ja sa naštvem a začnem konať. Hej? A to učím aj našich žiakov, že proste čakajte, konajte. A presne mne sa to stalo, že ma niekto takto naštval a nemohla som ísť tam, kde som chcela, tak som povedala, ja to urobím sama. No tak som ho urobila. No a potom sa to už začalo nabaľovať a začala som robiť tých kurzov viac a viac a viac. Som v tom nie omylom, ale proste nechcela som tam byť, ale som tam. Aha. Ale predtým, keď ste začali masírovať, ako sa to začalo? Zase omylom. Že v podstate ja som nikdy nechcela masírovať. Ani to nebol môj nejaký taký, že cieľ v živote alebo tak, ale ja som cvičila. Ja som bola bývalý vrcholový športovec, ktorý sa živil. Potom následne, keď som skončila kariéru, tak som sa živila športom. A v podstate moja kamarátka chcela ísť na masérsky kurz, tak ja som za ňu poslala prihlášku, pretože ona nevedela, vtedy ešte neboli internety ani nič, tak ja som šla do Matice Slovenskej, vyplnila som tam prihlášku, vložila som do obálky, lebo tak sa to vtedy robilo, peniažky, a poslala som prihlášku. A keď prišiel čas, že mala ísť na kurz, tak mi povedala, že nejde. A povedala mi, že nejdem ja. No tak som šla. A bola som tam. A v podstate, až keď som bola na tom kurze, a v podstate nebolo to ani počas tej teórie, lebo už som si to dokázala rýchlo v hlave zrovnať, ale až tá prax, keď prišla a som sa prvýkrát dotkla tela, tak nejako ako keby čo si cez mňa prešla, som si povedala, wow, že to som mala robiť už dávno. Hej, že sa mi to nejako spojilo. No a tým pádom som začala masírovať a potom som chcela ísť na nejaký kurz, kde som sa nedostala, čož ma naštvalo. A oslovila som tých, čo robili tie kurzy, a začala som robiť kurzy aj sama. No a tak toto išlo. Ja neplánujem nejako príliš, ale berem, čo príde. Aké kurzy ponúkate? Viem, že veľa. Veľa. Ale sú veľké rozdiely medzi kurzami pre začiatočníkov, pre pokročilých? Sú. Ale neviem, ako to rozdieť. Tak ponúkame aj kurzy, ktoré sú vlastne len pre ľudí, ako takých, že sú od zvonka, chcú len tak na doma masírovať. Hej, tu máme aj napríklad kurz, ktorý sa volá, že masáž na doma, aby sa doma masírovať. Potom napríklad dneska, čo bola baby masáž, tak je to pre ľudí, ktorí sú starí rodičia, alebo sú budúci rodičia, alebo sú čerství rodičia, hej, že nemusia to byť zrovna masári, ale aj pre masérov, ktorí to môžu ponúkať, alebo môžu chodiť a učiť druhé mamičky. A v podstate máme aj také kurzy, keď napríklad niekto chce začať masírovať, ale nevie, či ho to bude baviť, lebo nie každý má na to vlohy, nie každý sa chce dotýkať toho tela ako ľudského, pretože my vstupujeme do intimnej zóny. Takže napríklad, čo je indická masáž, je dobrá, že skúsi si, že ako masíruje hlavu alebo masíruje ramena a tak ďalej. No a potom máme samozrejme tie pokročilé kurzy, to sú už také na rozvoj toho maséra, toho remesla celkovo. Mne sa veľmi páči ten štýl. My sme skôr škola, ktorá ide tým štýlom takým tým anatomickým. Také spoznať to ľudské telo, presne poznať anatómiu, presne vedieť, ako riešiť problémy, do čoho vôbec nesmie sa vstupovať, čo už nie je naša kompetencia, alebo čo ešte môže byť naša kompetencia. A v podstate
Takto máme aj rozdelené kurzy a čo máme asi také najviac, tak máme ročné štúdium, ktoré je vlastne muskulárny terapeut, kde fakt tých ľudí už učíme takému prístupu aj holistickému, aby nemuseli všetko riešiť iba silou alebo silnými technikami, že existujú aj techniky, keď musíte s niektorým klientom robiť ako s vajcom, že jemne, lebo napríklad o to boli a hlavne aj ten prístup k tým klientom, aby sme vedeli, ako sa máme k tým ľuďom vlastne správať, lebo nie každý znesie to isté. Nie každý má rovnakú hranicu. Podľa vás, čím si škola získala dôveru takého množstva študentov? Neviem, treba ich spýtať. Neviem, asi tým, aký sme, že ja všetko, čo robím v tejto škole, však budova je moja, škola je moja, tak v podstate nerobím pre seba. Nikdy. Aj však vidíte, ako mám budovu, hej, že 100-ročnú. Aj keď idem ku budove, nikdy si nemyslím, že je moja. Ja mám stále pocit, že niekto mi dovolil tu s takým povolením alebo s nejakým takým dovolením bývať nejakého čas a takto pristupujem ku všetkému. Ja som rada, že tí ľudia prídu, ja chcem vytvoriť im miesto, kde to budú sa dobre cítiť, kde môžu si to užiť, kde si môžu oddychnúť, možno majú ťažkú prácu, možno majú ťažké práve chvíle v živote, tak aby si tu oddychli. Tak vytvárame takú oázu pokoja. Samozrejme, že niekedy aj pískame za niečo. Máme teraz novú kuchyňu, takže sme na to alergicky, keď ju nemajú rozbordelovanú. Ale vlastne tá kuchyňa je strašne krásna a robili sme to pre nich, aby mohli večer sedieť, aby si tam mohli dať vínko, aby si tam mohli piesť koláč, mäso, spoločné večere a proste takto to funguje u nás. Majú dovolené hrozne veľa, aj keď sú dobré hranice nastavené, ale majú veľa dovolené, aby sa tu dobre cítili. A všetko, čo robíme, robíme vlastne pre nich. Že nie pre nás. A podľa vás, v čom vidíte rozdiel vašej školy oproti ostatnými maserskými školami na Slovensku? Neviem, asi ja nehľadám rozdiely. To je to, že ja proste nehľadám rozdiely, pretože sú školy na Slovensku, ktoré robia veľa kurzov, že nerobia len maserské, hej. Asi ten hlavný rozdiel medzi tými školami, ktoré robíme len maserské kurzy, je to, že sa špecializujeme na niečo. A potom sú školy, ktoré robia napríklad kurzy angličtiny, kurzy zváracké, kurzy kadernícke, kozmetické a oni majú úplne iný záber, hej. Takže všetky školy ma poznajú, pretože vlastne som aj predsednička komory a združujem všetkých. Hej? A určite by vám vedeli povedať jednu vec o mne. Hej? Že ja nikdy nepodkopávam nohy, ja pomáham. Aj keď sú to ľudia, ktorí majú konkurenčnú školu, ja všetkým pomáham. Bo ja si myslím, že konkurencia má byť zdravá. Má byť dobrá, lebo potom tá ma ženie vpred, lebo ja iba keď sa naserem, viem niečo urobiť. A keď sa nenahnevám, tak neviem nič urobiť. Takže ja som rada, že mám konkurenciu. A druhá vec, ja si myslím, že keď si budeme pomáhať, tak je tu dosť veľký priestor pre všetkých. Nie sme závislí na nikom, že nám bude rozkazovať, či ja budem kúriť alebo nebudem. Ja budem kúriť, keď to je potrebné, keď je ľuďom zima. Takže toto sú veci, ktoré určite zavážia. A ja si tak myslím, že to je len tým, aký sme my tu na. Ja robím iba, čo musím. Ja neviem, ja to neviem povedať. Ja sa ráno zobudím a viem, čo mám robiť a robím to. So srdcom, hej, samozrejme. No a vy ako profesionálna osobnosť tejto oblasti, ako vnímate budúcnosť maserského povolania? No, mám veľký rozkol v sebe. Ja si nemyslím, že som profesionálka. Profesionáli sú tí, čo to vyštudovali na strednej škole, povedzme, a naozaj sa tomu celý život venujú. Ja som hnojarka. A ja mám síce nadstavbu, mám urobenú všetko, mám aj kurzy porobené, aj všetko a myslím si, že sú ľudia, ktorí sú šikovnejší ako ja, ale čo musím povedať, že je moja silná stránka, je to vidieť do budúcnosti, že mám tú víziu. Že keď napríklad teraz je certifikácia, je nový zákon o vzdelávaní celoživotnom a každá vzdelávacia inštitúcia musela odovzdať také niečo ako vízia, misia a cieľ. To je taký akože plán zlepšovania na niekoľko rokov dopredu. Samozrejme, že ja som o tom urobila webinár pre všetky naše školy, lebo nikto nemal ani šajnu. Ja si ho robím každý rok. Každý rok si robím víziu, misiu aj cieľ, že proste čo chcem ten najbližší rok spraviť. Ja sa na tom smejem, že komunisti mali 5 ročnice, v Číne majú 10 ročnicu a v Dubaji 15 ročnicu, tak ja mám ročnicu až dvojročnicu. A v čom vidím ja vlastne to, že ja si každý rok poviem, čo treba zlepšiť v našom prostredí. Že napríklad sú školy, ktoré to majú ťažké, lebo nemajú vlastný priestor, nemajú taký prístup, lebo myslím, že všetci robia najlepšie, ako vedia, ale ešte nie sú treba tam, kde sme my, alebo ja neviem, ale proste sú ináč vychovaní. Takže napríklad sa s nimi rozprávam veľa, že prečo, alebo urobím nejaký webinár a pozvem ich, že pozrite sa, takto sa stalo a urobím to tak, aby aj oni mali z toho niečo, aby im to pomáhalo sa zlepšovať, lebo potom sa zlepšujem aj
aj ja. No a kde to vidím? Viac, aby sme išli tak anatomicky a veľmi ma teší, že dala som návrh na ministerstvo, kde to prijali a som hrozne šťastná tomu, že od budúceho roka začneme pracovať na novej akreditácii a už nebude len wellness masér. Teraz sa to volá wellness pracovník maserskej služby, od budúceho roka sa budeme volať wellness masér, takže už nebude ten dlhý názov, ale bude sa robiť nová kvalifikácia, alebo teda nová akreditácia a to bude masér cez akreditovaný kurz v zdravotníctve. A to je pre mňa obrovská výzva, lebo treba urobiť celú metodiku, treba urobiť hodiny rozloženie toho kurzu a tak ďalej. A ja sa strašne teším z toho, že konečne naši maséri z kurzov budú môcť ísť aj do zdravotníctva, čo doteraz nemohli. Každý ich iba odsudzoval, keď nie si zo strednej školy, nie si fyzioterapeut, tak nie. Pritom oni tvrdo druhú. Oni naozaj, keby ste tu sedeli 2 dní, tak by ste videli, od rána do večera ťaháme v kuse a stále do tých ľudí učíme. A sú to dospelí ľudia, ktorí sa učia. A chcú sa učiť. Tie deti na tej strednej škole niekedy majú iné starosti. Ja si pamätám zo strednej školy, keď som mala ktorého frajera a keď som čo vyhrala a niečo som sa tam učila. Takže chápem, že aj tam sú deti niektoré takéto. Takže keď ten dospelý človek, tak by mal mať trošku také akože väčšiu úctu voči tomu povolaniu. A to sa teším. Takže to je môj cieľ, tak dosiahnuť, aby si nás viacej vážili, že keď sme z tých kurzov, aby mohli tí ľudia pracovať aj v tom zdravotníctve. A čo bude ďalej, to uvidím, to bude za ďalších 5 rokov. Určite mám ešte plány. Čo by ste poradili tým, ktorí by chceli zvoliť toto povolanie v budúcnosti? Treba mať na pamäti, že jednak je to práca manuálna, že naozaj, že trpí chrbát, trpia nohy, trpí proste aj ten človek únavou, aj tým, že jednoducho treba, tí ľudia sú rôzni a hoci čo na nás hodia. Takže nie je to len fyzicky náročné, ale aj psychicky hrozne náročné. Tak určite, keď človek nemá tak vysporiadané v sebe samom, že čo vlastne od života chcem tak nech si to najprv usporiada. Ale určite práca je to... No a nemal by ísť do toho tak, ako som šla ja, že som nevedela ani sa dotýkať ľudí. Ja som bola hrozne puritánka. Ja som držala moju spolužiačku v zajatí a nechcela som, aby sa masírovala s niekým iným, lebo som sa hrozne hanbila. Takže toto nebolo dobre, ale chvála Pánu Bohu, prešlo ma to asi po 5 dňoch. Mali by mať lásku voči telu ľudskému. Mali by mať. No a potom iba... Ja to stále vravím, že nemôžete chcieť masírovať iba rukami. Musíte masírovať srdcom. Lebo ak do toho nedáte celého seba, tak tá masáž nikdy nebude dobrá. Lebo ja keď sa neodovzdám pri tej masáži, tak naše, ako keby tie energie nesplynú dokopy na tú chvíľu, lebo že on sa to, ja tu rozprávam o atóme, hej, lebo atómy, to je normálna vec a nebude mať dobrý pocit ten človek. Ten klient cíti, ako sa my cítime v tej chvíli, keď sa ho dotýkame. To je ako keď vám je zle a niekto vás objíme a vám sa uľaví. No. Je to tak. Ano, a tak on cíti, či som na tom dobre, alebo som zle. A ak ja neustále nedokážem dávať kus seba, tak to nemôžem robiť. To je jediné. Byť vyrovnaný, to je celé. A ako to dosiahnuť? Nič, pracovať na sebe. Ja som bola tiež nevyrovnaná, som iná.